Po všetkých možných peripetiách sme konečne tu. Dostali sme sa pred najväčší symbol Londýna, pred najväčšiu pamiatku, červený autobus. Ja ideme tu späť cez cintorín. Hej, máš tu byť cintorín? Lebo ona si povedala, že budeme cez cintorín a dojdeme skôr na autobusovú zastávku. A teraz tam ideme okolo takých starších detkoch. A ona sa začne byť, dobrý, ja neviem, či nie je východ. Konečne som našla človeka, ktorý suší topánky rovnako ako ja. A však to je najlepší spôsob, to je Sigma spôsob. No super. Vy sa ani s tým nenatrápite. Starší bratria sme s príkladom. Idem. Martinko, chceš? Chceš? Nechceš? Tereska? Tereska? Chceš? No. Nechceš? Nikto nechce, musíš sám vypiť. How are you feeling? Píšete o 5 minút písomku a neviete sa to naučiť? Nevadí, napíte sa vedomostí. Dostala som 5 z diktátu, Peťa, čo máš ty? 5. Nie, už vypadla. Áno? Áno. Aha. Ahoj. Nič, s Myškou sa tu smejeme. Ahoj. Čo povedala? Že mamku. Čo máš? Čo máš? Že mám kúpiť puding. OK, takže našla som viaceré využitia vďaka tomu. Prvé čo, mám tu toto rastie mi. Môže v pohode krásne nastiekať vodu do toho. Druhé čo? Voilà, využitie. Víš mi to jedno rozsúku kajky? Ti sú také glúpostný ploš, tu tam sme v svetej zemi. Ale však... Tu si kúpiš také pekné bacerky, pozri sa. Aké krásne bacerky. Ak svieti slnko, ukry sa zakryť, padajú kvapky, padajú rúže, rýchle piesne, srdce mi točie.